fyzioterapeut a lektor Miky zručnosti. Týmito troma profesiami sa zaoberám už takmer 10 rokov. Na mojej stránke nájdete základné informácie o tom, čo to je koučovanie, aké vzdelávacie kurzy poskytujem a ako sa dá pomôcť pri riešení aj súkromných problémov formou psychoterapie. Srdečne vás pozývam aj na kurzy, ktoré organizujem. Je tu veľa kontaktných informácií a formulárov, kde môžete položiť akúkoľvek otázku. Ja sa vám ozvem.